Všetko plynie, nie len čas. Kód nás, sveta, vesmíru. Prirodzenosť, ktorú prekonáva len človek, keď čas zastaví, aby práve ju mohol vedome narušiť. Aby mohol poukázať na to, čo sa ho dotýka, vypichnúť detail, upriamiť pozornosť, zväčšiť, zmenšiť, znásobiť. Je to však zastavenie očistné. Obrazy bez slov, ktoré rozprávajú o našej minulosti, o atmosférach, aké prežívali len naši predkovia, len tu. V stovkách podôb, tisícov farieb. Svet štýlov, fantázie, čiar, ťahov štetcom, výkrikov v tichu či tichých úsmevov. Obstáli v ňom mnohí, lebo talent hranicu rozbíja a otvoril im dvere do galérií na celom svete. Keď sa oko fotografa spojí s odvahou, srdcom a intelektom, vidí viac než ktokoľvek z nás. Keď sa ruka architekta stretne s postojom, nadhľadom či vhľadom do ducha doby, preklenie čas a poskytne priestor, ktorý rozpráva o tom, čo je vonku a čo je dnu. Plynie náš život. Plynú udalosti okolo nás a oni, čo malujú a zobrazujú, fotia a približujú či konštruujú vízie priestorov, tí nás vedia skutočne zastaviť. Prinútia nás pristaviť sa, stíchnuť a upokojiť čas v nás.